side, the life that is to be mine. And would they let their light shine enough for me to follow? I look up to the heavens, but night is clouded over with smoke of constellation. Slniečko zašlo, hej. Podľa hlasu sa budeme počuť. My tu máme pičovanie a tiež je tu na stopa viditeľná. GPS-ko máme. Chata je v pamäti, takže nemáme sa čoho báť. Dobre, tak na chate sa stretneme. Ja som teraz nefočiť, ja som teraz filmár na pár sekúnd. Ale mne... Tu najstaršom, ako sme šli hore, sme robili bazénu Istanbul. Čo znamená? Sme dýbali Júru do zeme. A bola to taká dosková padnutá. No ako bolo? Dosková lavina bola padnutá. Shells upon the roadsides are taken from their own lines, the echo of their story. But all I hear are low sighs as willow words are weaving and willow waves are leaving. But should I be believing that I am only dreaming? You go there, you go forever. I go there, I lose my way. We stay here, we go together anywhere. Stano Ružomberok. Či ide prvý, ja odkladám staničku a môžeš. Čau zatiaľ. Čau. Sa z dola. Počkaj, Ľubo, Julo, počkaj. To ten Jano ide prvý? Stano ide asi prvý. No, Stano... Váha, lavínu. Je už si to? Ja to tu nevidím až tak. Lavínu. Ale v tom žlade už to je za lavínu. No ale zase ide tam, dole nižšie. Ale on išiel na bok, do boku. Vidím, že je na boku. A ten Jano je ešte vyššie trochu. On to tam odrezal. Gastu, lavíne! Nekrič. Aby si ďalšie nespustil. Videli! Počkaj, ešte ho mám. On mi za chvíľu zalezie, počkaj. On mu to tam odrezal, pozri ako to odrezal. Hej, vidím, hej. Nestihol. Čo? Dobre. Máš to, Marcel?